Ktorým sa má zvýšiť transparentnosť financovania športu. Všetky výnosy z lotériových hier pôjdu na šport. Je tam nábehové obdobie 4 rokov. Od roku 2019 100% výnosov z lotériových hier pôjde na šport. Rokovanie o navýšení platov zdravotníkov v štátnych nemocniciach vláda prerušila. Zdravotníci totiž nesúhlasia, že zamestnancom súkromných nemocníc mzdy neporastú. O zmenách by mali s ministrom opätovne rokovať. RTVS. Vládny kabinet dnes schválil aj zákony, ktoré majú uviesť do života dobrovoľnú...